Tie veci, ktoré sú už v tom návrhu, sú veci, ktoré hovoria o jasnom zdokladovaní všetkých obchodných partnerov, myslím, na 25 000 eur. To znamená, aby pán predseda politickej strany nedával peniaze svojej manželke, partnerovi, partnerke na reklamu a marketing. To nie sú malé financie, ktoré dostávajú strany. Sú to milióny. Myslím, že ak je výsledok 5-6%, je to zhruba 5 miliónov. A čo sa deje? Ak táto politická strana je ovládaná pár ľuďmi a predseda sa rozhodne tieto peniaze vynaložiť, zavádzať s nejakými referendami, verejnosť, opakovanie, žiaľ Bohu, často na to nabiehajú spoločnosť, tak potom tie peniaze sú použité nie na politickú činnosť, ale nepriamo na osobnú potrebu a spotrebu. Preto je pre mňa veľmi dôležité, aby sme sa dnes bavili odborne o tých mechanizmoch. My sa nebránime, a to je novum, k tomu, aby aj účtovné závierky boli podrobnejšie, aby bola posilnená kompetencia finančného výboru Národnej rady. Ale to úplnou čerešničkou bude, že politické strany už budú mať svoje peniaze v štátnej pokladnici. Za úrok, ktorý poskytujú komerčné banky, to všetko sa legislatívne doladí, ale už sa nikdy nestane, že si občan Slovenskej republiky nebude môcť pozrieť, koľko má tá strana na účte, z čoho je financovaná, či si nekupuje rodinný dom pre svojho predsedu, nebytový priestor od svojej firmy, či nedáva peniaze do svojich blízkych novín. To všetko treba zastaviť. Ďakujem pekne. Presne tak, ako hovoril pán predseda Andrej Danko, tento zákon nie je namierený proti nikomu. Skôr je za niečo. Tento zákon predkladáme po dlhej, takmer ročnej diskusii s rôznymi ústavnými právnikmi, s koaličnými partnermi, s niektorými opozičnými politikmi, takisto aj s niektorými ľuďmi z tretieho sektora a v neposlednom rade aj s ľuďmi z ministerstva vnútra, ktorí vlastne riešia aj samotné voľby, prípadne s ľuďmi zo štátnej voľbnej komisie. Tento zákon nejakým spôsobom nezasahuje do základného práva každého občana Slovenskej republiky, právo združovať sa. Tento zákon skôr rieši to, že v prípade, ak strana chce kandidovať do Národnej rady, má dostať financie zo štátneho rozpočtu, musí byť absolútne jasné a transparentné, akým spôsobom strana s týmito prostriedkami nakladá. Aby sa nestávalo, že o napríklad financiách vo výške 5, 7 alebo 10 miliónov eur rozhoduje jeden človek, prípadne dvaja alebo traja. Po konzultácii a viacerých debatách vlastne zavádzame a chceme teda zaviesť, aby každá strana mala rozhodcovskú komisiu, revíznu komisiu, výkonný orgán a najvyšší orgán. Aby bolo jasné, akým spôsobom tieto jednotlivé orgány medzi sebou komunikujú, za čo je ktorý zodpovedný, a aby každé euro bolo zdokladované a aby bolo vynakladané transparentne.